Hľadáte spoľahlivého partnera pre vašu strechu alebo fasádu? Stačí napísať do vyhľadávača www.lamina.sk a ste u nás v spoločnosti Lamina Prešov. Sme výrobcom plechových krytín, fasád, parapetov, oplechovania a klampiarských výrobkov na mieru. A okrem výroby ponúkame aj všetko potrebné pre kompletné strechy a fasády. Po načítaní našej webovej stránky vás privíta prehľad našich služieb a produktov. Ak nás chcete kontaktovať, stačí prejsť hore v menu na záložku Kontakt. Tu nájdete všetky dôležité informácie na jednom mieste. Kontakty na našich obchodných zástupcov, predajňu, e-shop, aj adresu našej predajne a výdajného skladu Jesenná 5 Prešov. Otváracie hodiny sú od pondelka do piatku od 7 do 15:30. Nájdete tu aj fakturačné údaje našej spoločnosti. Ak chcete nakupovať online, jednoducho kliknite na prepojenie na náš e-shop www.laminashop.sk, kde si vyberiete všetko potrebné pre strechy a fasády priamo z pohodlia domova. Ak máte otázku, môžete nám napísať priamo cez kontaktný formulár. A pre jednoduchú orientáciu, tu je Google mapa, ktorá vás nasmeruje priamo k nám na Jesennú 5 v Prešove. Nech už potrebujete cenovú ponuku, odborné poradenstvo alebo výrobu na mieru, Lamina Prešov je tu pre vás. Poradíme, vyrobíme, dovezieme. Navštívte nás na www.lamina.sk alebo www.laminashop.sk.